odovzdávanie cien. Preto poprosím, aby prišli na pódium vedúci súborov a krojovaný pár z každého súboru. Takže poprosím folklórny súbor Trnavčan, folklórny súbor Stavbár, tu na Universitaria de Monte de Madrid, folklórny súbor Ekonom, Hornát, Academic Culture and Art Center of University Novi Sad Sonia Marinkovič, folklórny súbor Zobor, Mladosť, Ratiljo, Technik a Poľana. Dôležití traja páni, rektor Technickej univerzity vo Zvolene, doktor honoris causa, profesor inžinier Rudolf Kropil, filozofie doktor. Taktiež prorektor Technickej univerzity vo Zvolene, docent inžinier Branislav Olá, filozofie doktor. A programový riaditeľ festivalu inžinier Pavol Gejdo, filozofie doktor. Čaká nás odovzdávanie cien a diplomov, nech sa páči, príjemný dobrý večer, ale môžeme, išli ste ku mne za mnou, asi k pusu ste mi chceli. Nech sa páči. Ďakujem, Veronika. Príjemný dobrý večer, milí priatelia folkloru, ctení hostia, dámy a páni. Ja musím povedať, že ďakujem. Bolo to nádherné a ja si myslím, že všetci máme krásne zážitky. Napriek tomu, že akademický zvolen má už svoje porady 24. pokračovanie, znova a znova nám prináša neopakovateľné zážitky. Ja chcem poďakovať viac ako 350 členom vysokoškolských folklórnych súborov, ktorí prišli do Zvolena zo všetkých kútov Slovenska. Chcem poďakovať 8 slovenským súborom, ale ešte tým zahraničným, ktorí prišli zo Srbska, zo Španielska, prišli nám aj z ďalekej Austrálie, prišli nám z Litvy. Ja si myslím, že veľmi spestrili náš zvolenský akademický Zvolen, tohoročný, tak ako je pred 2 rokmi. Musím povedať, že tak ako Slovensko má krásnu, pestrú, rozmanitú prírodu a krajinu, tak má aj veľmi rôznorodý folklór. To sme mohli vidieť na tom, ako sú naši členovia súborov nádherné odetí do krásnych krojov zo všetkých kútov Slovenska, ako som už povedal. Ale prezentujú aj ľubozvučný spev, muziku a nádherný dynamický tanec. Ja musím povedať, že to skutočne bola jedna krásna nádhera. Škoda len, že na dnešný gala večer nemohli prísť naši priatelia z ďalekej Austrálie, z Melbourneu, ktorí okrem iného sú potomkovia Slovákov a majú krásnu slovenčinu. Chcem poďakovať všetkým našim folkloristom za to, že dodržiavajú tradície. Tradície našich predkov, ľudové tradície, že dodržiavajú a zachovávajú naše kultúrne a skutočne umelecké dedičstvo. Takže ešte raz veľká vďaka. Keďže viem, aká je organizácia náročná, tak chcem poďakovať aj všetkým členom organizačného výboru, že to zvládli výborne a zo všetko počúvam aj výborné, príjemné odozvy. Chcem poďakovať aj všetkým hodnotiteľom. No a veľmi rád by som zablahoželal a poďakoval sa aj vám v auditoriu, obecenstvo, ktorí ste boli takisto vynikajúci. Ja sa už teraz teším na akademický Zvolen 2021. Ďakujem. Možno až 70-ky som vám k dispozícii. Pozrite sa na, na takú Evu Mázikovú, tá stále frčí, jak vrtuľa. Takže nádherná Eva Mária Chalupová. Takže ja si myslím, že som k dispozícii a teším sa. Tak nech sa páči, ďakujem veľmi pekne ešte raz, pán rektor. Programový riaditeľ by nám chcel taktiež niečo povedať. Nechce sa veľmi, ale...
Ďakujem pekne za slovo. Končí sa akademicky zvolen 24. ročník. Je to, dovolím si povedať, naozaj unikátny festival, nielen na Slovensku, ale aj vo svete, pretože vidieť pokope naozaj 400 študentov univerzít, ktorí zachovávajú tradície svojich predkov, je naozaj nádherné. A popri tých ich študijných povinnostiach, popri tých ich možno stážach a tých možnostiach, ktoré majú, naozaj venujú kope času tomu folklóru a to je naozaj krásne. A ten folklór to je v podstate droga, alebo ako dneska to bolo poznané, že to je diagnóza, ktorá sa nedá liečiť. A vedia o tom naše rodiny, naše manželky, takže touto cestou by som aj poďakoval tej mojej, že to so mnou trpí toľké roky. A naozaj prežili sme krásne 3 dni a ja si myslím, že už to teraz nebudeme nejako naťahovať, lebo všetci sme zvedaví, kto vyhral. Takže poďme oceňovať. Pán prorektor, teda nie? Vy ste otvárali celý festival. A poďte aj vy do tretice. Otváral som festival pred 3 dňami a veril som, že to dobre dopadne a myslím si, že naozaj to veľmi dobre dopadlo. Videl som všetky vystúpenia tu v divadle, aj na námestí. Videl som reakcie vás, divákov, tu v divadle, aj na námestí. A naozaj som presvedčený, že tento ročník sa nám veľmi podaril. Dúfam, že si to myslíte aj vy, ak áno, tak trošku odtieskajte. Skutočne, zatlískajte ešte aj vy im, lebo poďme na to odovzdávanie ocenení. Diplom za účinkovanie na akademickom zvolenie 2019 získava folklórny súbor Stavbár. Srdečne gratulujem. Získava vysokoškolský folklórny súbor Trnavčan. Súťažil a vystupoval ako prvý, myslím hneď prvý deň. Opäť gratulujeme. Získavajú aj charizmatickí Španieli. Duna Universitaria de Monte de Madrid. Tak ešte spomínala, že boli tak jemne vystresovaní včera pred ich vystúpením, pretože sme ich nenašli v šatni. A teraz záchulisí neboli, oni si tak pomaličky vykračovali asi 3 minútky predtým, tak pokojne. Takže maňana, to by sa aj nám občas Slovákom zišlo. To sa budeme stresovať. Poďme ďalej, cena za vokálny a inštrumentálny prejav. Vysokoškolský folklórny súbor Zobor. Štyria, možno piati, neviem. Spýtam sa. Štyria. A bude to? Dúfa, že štyria. Tak neviem, uvidíte inak. Ja som si tiež myslela, keď som bola na pôrodnej sále, že budem mať chlapčeka a sestričky mi strčili do roku kalendár, že no, ale vyberte pre istotu aj dievčenské meno. Takže možno dáma už vie, že to bude chlapček alebo dievčatko, ale radšej nech je pripravená. Každopádne, vysokoškolský folklórny súbor Zobor. Tiež cena za vokálny a inštrumentálny prejav, vysokoškolský folklórny súbor Ekonóm.
Srdečne gratulujeme. Ja si opäť neodpustím, lebo nebyť tohoto pána, tak ja dnes neobedujem. Viete prečo? Lebo som nestihla obed. Sýr bol vynikajúci. A žinčica? Žinčicu som si nedala. Chcela som si vínko k tomu a iba tak decko sa mi ušlo. Sa báli žinčicu, tak mohli si z jedného pivo. No vidíte. Odkiaľ bol sýr, odkiaľ? Porad. No, výborný. Ďakujeme veľmi pekne. Opäť cena za vokálny a instrumentálny prejav. Vysokoškolský folklórny súbor z Bratislavy. Technik. Opäť srdečne gratulujeme. Ďakujeme pekne. A ja opäť musím predstaviť Ľubka, ktorý to dáme chodil môj syn, koľko to bolo rokov dozadu? Veľa. Tancoval a všetci mi hovorili, nie, daj ho radšej na hip-hop k Lacimu Strajkovi. A ja, že nie, ja mám rada náš slovenský folklór. Ja chcem, aby sa venoval folklóru, vidíš, nepodarilo sa mi to. Tvoj syn ešte tancuje? Nie, hra. No, vidíš. Cena za výborný interpretačný prejav. Sonia Marinkovič-Srbsko. Opäť srdečne gratulujeme a ďakujeme veľmi pekne za to. Vyšte dva roky pravodskia, aj zahraničné, vysokoškolské folklórne súbory svojou prítomnosťou. Cena za uchovávanie tradícií domozemských Slovákov v Austrálii. Folklórny súbor Liptár. Ale to musím povedať, pán rektor, že tu nie sú, takže cenu im odovzdáme, alebo máme tu niekoho? Dodatočne. Ďakujem veľmi pekne. Takže pokračujeme. Cena za presvedčivú interpretáciu hudobných a tanečných prejavov Podpoliania. Folklórny súbor Mladosť. Za scenické spracovanie témy Balocká noc Svetojánska získava vysokoškolský folklórny súbor Poľana. A opäť gratulujeme. Trom pánom pribudne významná dáma. V tejto chvíli poprosím primátorku mesta Zvolen inžinierku Lenku Valkovičovú, aby prišla na pódium a odovzdala cenu mesta Zvolen. Všetkým krásny večer. Vážené dámy, vážení páni, myslím si, že sme strávili jeden nádherný večer vo Zvolene, pri akademickom Zvolene, na festivale, ktorý je tradíciou Zvolena. A keď som prišla v 83. roku do Zvolena, čo som sem vydala, tak Zvolen vždy počas akademického Zvolena žiaril, žil. Ľudia sa tešili, celé námestie ožívalo a myslím si, že to bolo až do dnes. A ja sa veľmi teším, že generácie mladých ľudí preberajú tradície a stále to žije. A ja dúfam, že to ešte dlho žiť bude vo Zvolene.
Takže chcem sa poďakovať všetkým, ktorí prišli do Zvolena ukázať nám svoje krásne ľudové umenie. Chcem sa poďakovať všetkým organizátorom za to, že venovali veľmi veľa úsilia, aby sme prežili takéto krásne chvíle vo Zvolene. A chcem sa poďakovať vám, že ste si prišli pozrieť toto umenie a že ste povzbudili mladých ľudí k tomu, aby ďalej rozvíjali ľudovú tvorbu a históriu. Ďakujem. Ešte predsa jedna otázočka. Spýtam sa vás, kedy ste vy mali, a či vôbec ste mali niekedy na sebe kroj oblečený? No ja sa priznám, že veľmi nie, kedy si na základnej škole, ešte na prvom stupni, sme mali taký malý folklórny súborík s pani učiteľkou, ale odvtedy teda teru nie. Takže výzva o 2 roky, oblečieme pani primátorku do kroja. Tak ako aj mňa. Ďakujem veľmi pekne. Cena mesta Zvolen poputuje do Litvy. Vysokoškolský folklórny súbor. Možnosť, tak ja verím, že sa vám aj páčili. My pokračujeme teda ďalej a poprosím rektora Technickej univerzity vo Zvolene, pána Rudolfa Kropila, aby odostal hlavnú cenu festivalu. Hlavná cena festivalu, takže laureátom festivalu Akademický Zvolen 2019 a zvolenskú fujaru získava vysokoškolský folklórny súbor Hornát. V tejto chvíli poprosím prorektora, profesora doktora Miroslava Tvrdoňa, filozofie doktora, prorektora pre vonkajšie vzťahy a sociálne veci Univerzity Konštantína, filozofa v Nitre, aby prevzal symbolickú štafetu festivalu. Poprosím, aby pán prišiel na pódium. A predtým, nech sa páči, vám rozdávame slovo. Dámy a páni, ja si myslím, že po tomto úžasnom večeri neostáva iné, ako popriať našim partnerom z Nitry, Univerzity Konštantína Filozofa, aby sa im akademická Nitra na budúci rok podarila tak dobre alebo ešte lepšie, ako u nás tento rok vo Zvolene. Pán prorektor, držíme palce, odovzdávam štafetu. Vážený pán rektor, kolegyne, kolegovia, študentky, študenti, ctení hostia, dovolte mi úplne poďakovať za túto štafetu a v mene jeho magnificencie rektora Univerzity Konštantína Filozofa Nitre, profesora Libora Ozára, vám poďakovať, že som mohol byť tu na tomto úžasnom večeri a budem veľmi rád, keď tá iskra tej mladosti, toho folkloru, ktorá tu dnes je a ktorú dnes cítime, bude aj na budúci rok v Nitre, kde vás všetkých úprimne pozývam.
Ďakujem akademickému Zvolenu 2019 a nech žije akademická Nitra 2020. Predsa ešte tu máme jeden košíček s rôznymi sladkosťami. Aj? Toto je tá cena besta pre súbor Ratirio, lebo v podstate chlapi tak dobre asistovali, že sme ich to zabudli. Chlapci, máte pripravenú? A počas zvučky ďakujem teda rektorovi Technickej univerzity vo Zvolene, doktorovi honoris causa, profesorovi inžinierovi Rudolfovi Kropilovi, filozofie doktorovi. Ďakujem pekne. Máte pripravené.